Tak. A sme tu z výletu. Nech sa páči. Sme tu zás raz. Hej. S takýmto pekným boxom. Hej. Pacific Hokej 2004. Hej. Tak to vám poviem. Hej. Tento box je akože veľmi pekný. Hej. Mali by sme tam mať dve karty s autentickým dresom. Hej. Z hry. Čiže poďme sa na to pozrieť. Ja ho takto ho otvoríme, nech, aby ste to videli, čo nás čaká v tomto boxe, hej. Ja na to vysvetlím raz, dva, ja už som ho akože otvoril, už som to akože nachystal, aby sme nestracali čas, hej, lebo to je 350 kariet v tomto boxe. Hej, takže tu, hej, takto, hej, to vyzerá, takto príde plný, ako vidíte, tu sú, hej. Čiže takto v rýchlosti box necháme takto na bokom a začneme, hej, že základnými kartami. Čiže toto sú základné karty. Toto všetko, hej, neľakajte sa, proste tých základných kariet je veľa, ale to sme vedeli, že ich tam bude veľa. Čiže nás to neprekvapuje. Okrem základných kariet bolo aj veľa inzertov všelijakých, krajších, menej krajších, hej, tak poďme, hej, základné karty, poďme najprv niečo k ním povedať, hej, no a čo ja viem, pozrite sa, detail celej tej karty, hej, tie detaily sú akože veľmi pekne spracované, hej, tie karty akože, tá kvalita tej fotky, môžete vidieť tu na Miroslav Šatan, nech sa páči, hej, môžete vidieť, hej, typická tvár Šatana. Hej, ale ako vidíte, proste tá fotka, hej, ono je to celé vo veľmi peknej kvalite urobené. Hej, nemôžeme povedať, že by to nebolo. Nejaká kvalita. Potom, čo ja viem, sú na ďalšia, hej. Proste takto vyzerajú tie karty. Tak predtým, ako by sme pokračovali ďalej, tak v celom boxe bolo 20 kariet, ktoré sa opakovali. Mne a osobne sa to akože nepáči, keď si chopím jeden box, tak nemám rád, keď sa opakujú karty. Hej, toto je 20 kariet, čo sa ich akože opakovalo. Čiže toto pôjde do koša, hej, na čo chcem dvakrát tú istú kartu. Ale čo sa vám chcel vysvetliť, že tých kariet by mohlo byť oveľa viacej, keby sme si zobrali do úvahy napríklad ako toto. Hej. Je to tá istá karta, tá istá foto, úplne to isté, akurát s tým rozdielom, hej, že ako vidíte tu, táto je červená a táto je biela. No, strieborná. Hej. Niekto povie, že sú to dve rozdielne karty. Môžeme to, hej, tak povieme, dobre, dve rozdielne karty, alebo nie. Pre mňa sú to tie isté karty, hej, lebo tá fotka sa nemení a za to, že jeho meno napíšu do červeného a tunak akože strieborným, hej, no čo k tomu dodať? Keby to bolo aspoň, že zlaté a strieborné, no tak, no dobre, no, by bolo, ale no. Poďme ďalej. A takýchto kariet bolo asi ďalších 20, hej, že bol proste tá istá fotka, len jedna červená, druhá strieborná, hej. Ako chcete. Ja som to dal ako dve rozdielne karty, aby som sa tak nenasral, že sa ich toľko opakovalo, ale vám ravím. Okrem tých kariet, ešte stále ich bolo ďalších 20, čo sa opakujú. Hej, na môj vkus ich bolo priveľa. Ale nejdeme to rozoberať. Poďme sa pozrieť na nejaké tie inzerty. Hej, sme mali akože pekné inzerty, hej, že Blancarov, Eddie Belfour, nech sa páči, veľmi, veľmi pekne spracované, hej, sú tieto karty. Tu takto nám to nechám, ak viete, po anglicky si to môžete prečítať, hej, preložiť čo len chcete. Mali Eddieho Belfoura, Martin Brodeur, hej, moja generácia si pamätá na týchto porterov veľmi dobre. Mi tu chýba akurát tak Patrick Roy, ale ten akurát už v tejto sezóne, sa mi zdá, že to bola jeho posledná sezóna, alebo predposledná v Colorade. Potom tohto veru, pravda je taká, že tohto moc nepoznám.
na Coltier, pero ale no tak, keď je tam, tak je tam. A potom tu nás máme Tibaluta, hej, aby ste boli obraze, tento kedy si hral za Montreal, nedosiahol veľký úspech v Montreali, ale bol jednotkou počas 3 sezón v Montreale. Potom sa stal jednotkou v Chicagu. A tak, čiže toto boli inzerty, akože takto, je, že brankárov. Nech sa páči. Veľmi pekné karty, nemôžem povedať nič, detail je veľmi pekný, ako vidíte. Hej, sa lesknú, super. No, potom by sme mali akože ďalšie inzerty, také, čo ja viem, po ktorými začneme. Napríklad týmito, hej, tieto tiež sú veľmi, veľmi elegantné karty, hej. Ako môžete vidieť, ten detail je tu strážený. Ak sa vám páčia pekné karty, hej, tak doporučujem tento album, lebo pravda je taká, že sú veľmi pekné fotky, fotky brankárov v zákrokoch, jedno s druhým, hej, čiže akože tie kartičky sú veľmi pekné. Hej. Vidíte, hej, sami, že proste není, ako u niektorých sa stáva, hej, že proste Ilja Kovalčuk, predtým ako odišiel do KHL a zase sa vrátil a zase odišiel. Lebo toto je taký divný chlapík. Peter Forsberg, nech sa páči. Ale ako môžete vidieť, hej, tak proste to, čo som vravel, sú veľmi vypracované. Tie kartičky, hej, sú pekne urobené, tie detaily sú tam, pekne vytlačené, není sú rozmazané, není tam proste žiadny nejaký taký, že problém s tým. Tak, potom nejaký ďalší inzet, taký napríklad, že kde som je nechal tu na, tak, prepačte, tieto roky karty, nech sa páči, roky karty, hej, 4, hej, všetky tieto inzety, začiaľ, čo som ukázal, tak boli po 4. Peter Sejna, ak ho poznáte, tak dobre, ja akože neviem moc, kto to je. Nesledujem ani tento tým, ani tohto hráča. Čo sa mi nepáči napríklad na týchto kartách je, že príde trošku viacej nejakej informácie. My sa mi akože páčili, hej. Ale no. Vamos, ideme na to, hej. Tak tie detaily sú proste pekné. Potom, tunák, hej, ako vidíte, karta v červenom, neviem. Akože, ak viete, prečo sú niektoré v červenom, napíšte mi prosím vás do komentáru, lebo fakt neviem. Sa do toho nejak nevyznám, alebo neviem. Proste nechápem, prečo niektoré sú červené. Hej, viem, že modré, čo sú modré, tie sú limitované. Ale červené, prečo sú červené, keď nič, že sa nemení, nechápem. Hej, Kent McDonnell. Kent McDonnell. Svoj prvý zápas za Columbus, ako vidíte tu, hej, tu je to napísané, odohral 2. apríla. Ak chápem dobre. Alebo také niečo. 72 zápasov mal proste 31 bodov. Aj to v AHL. No, čiže mám rávie, no, to není žiadna výhra. Ale ho necháme, nejdeme sa mu vysmívať, predsa chlapcovi. A potom, tunak, že máme také meno, dosť známe pre Slovákov, Milan Bartovič. Neviem, či vám to niečo hovorí. Ja viem, že je zo Slovenska, ale moc viac k tomu neviem vám dodať, hej. Tunak máme, že Milan. Poďme, Milan, ty si borec. No asi najznámejšie meno z týchto roky kariét by sme mohli povedať, že máme tento Joe DiPienta, hej, ktorý, aby ste videli, hej, proste, že máme dvakrát. Dvakrát ešte aj tieto inzerty, roky karty sa opakujú. Hej, to je akože na nervy. Ale no, no, nic s tým nenarobíme. Tak, to necháme tu. Potom sme mali ďalšie nejaké také inzerty, že napríklad tieto, hej, tieto sa mne osobne veľmi páčia, lebo sú proste elegantné. Hej, tunak, Brad Hull, keď dal 700 gólov, hej, keď prekročil bariéru 700 gólov,
A potom nech sa páči, Čechúr Mechúr, Jaromír Jágr, keď prekročil hranicu 500 golov, nech sa páči, hej. Ako jeden aj druhý majú môj rešpekt, veľmi dobrí hráči. A som spokojný, že proste som ich vychytal, lebo akože obidvaja sú legendy hokeja. No a nič viac, no a ešte zase, ako som vravel, a je tu ešte zase ďalšie tie inzerty. Potom také inzerty, že sme tu mali, počkať, nech to zoberiem. Sme mali Mike Modano. Mike Modano, neviem, či si ho pamätáte. Hej, ja si ho pamätám z NHL-ka, keď som hral ešte NHL-ko 2001-2002. Už v 97. keď som hral NHL-ko, tak už tam bol. No, tu je, hej, toto je akože takýto pekný inzert. Nejdem vám klamať. Osobne sa mi páči, si myslím, že pekná karta, veľmi pekné spracovanie, hej, tých detailov, čo som vám vravel. No, necháme takto tu. No, potom tiež veľmi pekná karta. Nech sa páči. Marty Turco, hej. Proste brankár, hej. Akože veľmi pekné, hej, spracovanie tých sezón. Tu nám vidno, hej, až do tej sezóny, hej, 2003-2004 je takto, hej, spracovaný, proste takto tu máte. No, v sezóne tu nám máte trošku ten popis, hej, že v sezóne 2002-2003, hej, tu priemer, koľko golov zhruba na zápas, jedno s druhým, hej, potom, že mal, no... Čo ja vieme, to vidíte, hej, nejdem k tomu sa moc vyjadrovať zbytočne. No potom takéto dva inzerty sme tam mali tiež. Maximálny impact. Hej, tu máme, že Michael Peka. Neviem, či si ho pamätáte po niektorí, alebo nie. Hej, ako vidíte, veľmi prepracovaná karta. Tiež tie detaily sú tam, hej, pekná karta, máte sa na čo pozrieť. Môžem povedať, že slušný výkon týchto kariet. Tento album Pacific, tento box Pacific, fakt, akože ma prekvapil v dobrom aj v zlom, hej, ako môžete vidieť. Tak to vyzerajú, hej, tunak proste, že máte, hej, koľko sezón, neviem čo, jedno s druhým, bla. Hej, kto chce, tak toto nechám, aby si to prečítal, preložil. Ďalšiu kartu, čo necháme tam. Potom asi všetci čakáte, aké karty s dresom sme tam mali, ale ešte si musíte počkať, lebo teraz idú narad limitky, aby som vám ukázal, hej, že neklamem, tak proste tam boli 4 limitky, všetky 4 sú do 250, čo som bol trošku sklamaný, lebo v iných Pacific Box zvyknú byť 1 do 75, 2 do 100, 150 a zvyšne bývajú tieto až 750. Hej, tu na rovno proste všetky 4 sú limitky do 250. Hej, začneme tunák, Glenn Murray, nech sa páči, limitka Glenn Murray za Boston, ako som spomínal, modrá farba, limitka, to je isté. Hej, takže toto je 222 do 250. Potom by sme mali tunak Jeff Herrema. No tak to ja neviem ani kto je. Ak ho poznáte, napíšte mi niečo o ňom. Hej, nejaký nováčik. Toto je napríklad, že limitka 37 250. Potom Cristobal Held, nech sa páči, toto je ďalšia limitka, ako vidíte, to čo som vám vravel, 91 do 250, to je to čo som vám spomínal, príde trošku taká akože krátka informácia o ňom. No, podľa tých výsledkov není to nejaká hviezdička v tej branke, odohral 12 zápasov, 4 vyhral, 4 prehral, nejaké zremizoval 2,33 góla na zápas, no
Žiadna výhra, ale chlapec sa snaží. Aj snaha sa oceňuje. No a potom sme mali jediná karta v celom boxe, ktorá má pri akože tlačovú chybu a tá je, ako môžete vidieť, v mene Giant Bowmaster. Ale čiže, keď neviem ani kto to je, moc ma to netrápi, hej. Má takú tvár, ako keby sa zľakol chlapec, ale to nevadí. To nevadí, hej. Toto je tiež limitka, že 35-250. A tak, no a odohral 82 zápasov, v ktorých nazbieral 4 góly, 12 asistencií. Čiže v 82 zápasoch nazbieral 16 bodov. Plusové a minusové body, že 29. To akože mne osobne sa zdá, že minus 29. Tento chlapec nemá veľkú budúcnosť NHL. Asi ju aj nemal. Ale to nevadí. Trestné minúty tiež mal 14, čiže žiadna výhra tento chlapec. Hej, tak ako som vravil. Limitky 4. Ako väčšina týchto inzertov v tomto boxe. A teraz všetci určite očakávate tie dresy. Hej, no akože tie karty s tými dresmi, čiže urobíme takto, hej. Budem trošku zlý. Ja už som, aby ste videli, hej, tie karty sú proste, že tenučké. Ja som si ich proste vložil, takto som ich pekne skoval. Aby mi to nikto nechytal, lebo každý, kto príde, ukáže, ježiš, nechaj ma dotknúť. Ale no, tak chod do piče. No, tak slušne. No ale dobre, no tak poďme sa venovať tomu. Aby ste vedeli, hej. Tak, a to je veľmi pekná akože karta. Môžeme povedať, hej, že ten dres je akože natiahnutý, tam fest. Hej, že úplne, že trošku mohli dať o trošku väčší kus, by to bolo o trošku krajšie. No ale nevadí. Mika Kyprusov. Neviem, či ho poznáte, to je Rus. Aspoň vyzerá byť Rus. Hej, ale no tak na čo sme ešte. Čo sa mi nepáči? Že není limitka táto karta. Že není limitovaná, hej, že proste koľko mi chcú povedať, hej, že v sezóne 2001-2002 tak odohral, hej, tú sezónu v tomto drese, hej, tak koľko tých kúskov pre Boha museli, koľko dresov musel mať, aby narobili tisíce kariet, hej, s tými kúskami. Trošku mi to príde také podozrivé, ale ideme im dôverovať, že fakt mal ten dres na sebe, hej. Budeme dobrí a ideme im dôverovať. Tak, no a posledná karta, ktorou by som to asi tak všetko dodal, je Jason Spezza. Spezza. No, neviem, ako sa to presne povie, hej. Tento akože vyhral, alebo neviem, či vyhral, či nevyhral, hej, ale proste tento dres mal sezónenie 2002-2003. A to isté, čo som povedal aj pri tom prvom, hej, len tunak. Není ten dres tak natiahnutý, hej. Proste tunak je ten dres tak natiahnutý, že normálne som sa ho bal dotknúť, lebo som si myslel, že sa z tých krajov odlepí. Že to nevydrží, hej, že je proste v takom strese ten dres. No a tunak, a to isté, hej, karta je veľmi pekná, hej. Dodržali tie všetky tie detaily, všetko je veľmi pekné. Ako môžete vidieť, hej, kvalita je na úrovni. No, len akurát je ešte to isté, čo aj v tej prvej. Proste není limitka. Ak není limitka, ja neverím, že v jednej sezóne čo mal 200 dresov. No možno, že mal. Ha, ne, nám to nepovedia. No a tak, no tak s týmto už nemám čo viac dodať. By som tak povedal, že sme celý ten box ohodnotili, prehodnotili a vám ravím, ak sa vám páčia karty, vám doporučujem tento box. Ak chcete niečo viac, nejaké akože viac limitované karty, viac dresy alebo podpisy, tak tým pádom určite by som šiel, iný typ dresu by som hľadal, lebo proste tento typ je na čo je, mať karty a pekné karty, hej, brankárov v zákrokoch, jedno s druhým, hej, proste to, čo som vám vravil, hej, není, že hociaká, je proste zákrokoch, to, čo mne osobne sa najviac páči na kartách. Ja osobne, moja kolekcia de kariet presahuje tisíce.
kariet a môžem povedať, že najviac, čo sa mi páči, tak není, hej, že není sú, že je Black Diamond, hej, strieborné, ja neviem, hej, fest, pekná foto, hej, neviem čo, dobre, môže byť. Ale mne proste, čo sa páči, je takéto. V zákroku, hej, a hlavne, že za každý tým je viacero tých hráčov. Čiže ja keď si to pekne v tých albumoch ukladám, tak mám pekne tie karty. No a napíšte mi, že chceť vidieť organizáciu, ako mám organizáciu v albumoch a tak, lebo som už sa aj niektorí pýtali, že keď máš veľa kariet, ako je najlepšie zorganizovať si to, aby sa do toho proste vyznal. A ak máte záujem, napíšte do komentára, ukáž nám zo dva, zo tri albumy, vám ich môžem ukázať, mám ich veľa. Nemám čas ukázať všetky, lebo to by bolo videí strašne veľa. Ale keď, ak máte záujem, mi napíšte, o čo máte záujem, budem sa to snažiť splniť. A tak, majte sa pekne a uvidíme sa na budúce. Čau, čau.